Vítaj späť v mojej obývačke, na mieste, kde cvičím, keď akurát nemám bicie po ruke. A vieš čo? Ty teraz môžeš robiť to isté, rovno u seba doma. V predchádzajúcich dieloch sme si prešli zo pár základov. Ak si ich ešte nevidel, určite si ich pozri. Dnes sa pozrieme na akcenty a pomaly sa dostaneme k tomu, ako ich využívať v rytmoch, ktoré už máš nacvičené. Akcent dokáže úplne zmeniť náladu, či už rytmu, alebo prechodu, ktorý hráme. Napríklad, obyčajný, holý 16-nový rytmus bez akcentov. A teraz ten istý 16-nový rytmus akcentovou frázou. A toto bola len jedna z nekonečného mora možností, ktoré ti ponúka tvoja vlastná kreativita. Poďme si ale najprv pozrieť, ako taký akcent vôbec zahrať. Kľúčom je uvoľnené zápestie a švih, nie sila. Všímaj si, ako je zápestie počas ťahu ruky smerom nahor uvoľnené. Na samom vrchole rukou švihneš a zápestie počas úderu spevníš. Skúsme teraz jednoduché cvičenie. Budeme hrať akcenty a za nimi nám budú nasledovať dva neakcentované údery. Bude to vyzerať nejak takto. A keď už ovládaš techniku, kľudne si to precvičuj napríklad pri svojom obľúbenom seriáli. Cvičenie môžeš aj zvariovať a hrať napríklad pravou alebo ľavou rukou stále dokola. Cvič dôkladne obe ruky, tak aby si bol pripravený na ďalší update, ktorý dojde už čoskoro. A nezabudni, pre viac tipov k tvojmu bubnovaniu sleduj môj profil.